Čo ľudia očakávajú v zdravých vzťahoch? Možno niečo takéto. Rešpekt, láskavosť, empatiu, bezpečie, reciprocitu, zdieľanie, osobnostný rast. Predpokladám, že toto video pozeráte preto, že tieto pocity vo vzťahoch väčšinou nezažívate. Ako by ste definovali narcizmus vy? Napíšte 5 vied o tom, ako si predstavujete narcistického človeka. Naozaj to urobte. Zastavte video a chvíľu nad tým porozmýšľajte. Potom si zapíšte vaše myšlienky. A teraz môj pohľad, čo je narcizmus. Narcizmus je povaha, nemenná štruktúra osobnosti. Tak ako niektorí z nás sú introverti a niektorí extroverti, tak niektorí z nás sú narcisti. Tak ako nie je možné vyliečiť ani zmeniť povahu introverta a extroverta, nie je možné vyliečiť či zmeniť ani povahu narcisa. Podobne ako introverzia či extroverzia má súbor prejavov, tak aj narcizmus má svoj charakteristický a nemenný súbor prejavov. Nie sú to len navonok viditeľné prejavy, ale aj vnútorné prežívanie, čo z nás robí introverta alebo extroverta. Naše introvertné či extrovertné správanie má vplyv aj na naše okolie, na to, ako sa s nami ľudia cítia, akí ľudia si vyberajú našu spoločnosť. Podobne je to aj s narcizmom. Možno ho ohraničiť 3 skupinami charakteristík. Vonkajšie prejavy narcizmu, vnútorné prežívanie narcisa, prejavy narcisa, ktoré zasahujú do prežívania jeho okolia. Ak sme introverti, radi sa zašijeme doma a čítame si. Ak je náš partner extrovert, určite by radšej vyrazil do spoločnosti. To prináša do vzťahu dynamiku, keď je potrebná komunikácia a dohoda. Ak dokážeme byť jeden k druhému vnímaví a rešpektujúci, dokážeme sa dohodnúť. Vzťah môže prekvitať aj napriek rozdielnym povahám. Vzťah s narcisom však bude vždy nerovnovážny. A bohužiaľ, pre partnera narcisa nezdravý. Ak chcete porozumieť narcizmu, musíte porozumieť všetkým jeho prejavom. Uvedomíte si, prečo nerovnováha vo vzťahu vzniká a že napriek vašej enormnej snahe nikdy nemôže nastať zlepšenie. Doslova si uvedomíte psychické aj fyzické následky, ktoré spolužitie s narcisom na vás má. Narcisom môže byť váš rodič, súrodenec, partner, kolega, kamarát, šéf. Väčšinou sa dokonca podobný vzor opakuje vo viacerých vašich dôležitých vzťahoch. Sú vám povedomé niektoré z nasledujúcich pocitov? Vyskytujú sa u vašich vzťahových osôb? Grandiozita, potreba neustáleho obdivu, potreba potvrďovania, precitlivosť na seba, pocit nároku, prekračovanie všeobecne zaužívaných pravidiel, márnivosť, chamtivosť, škodoradosť, chýbajúca empatia, vznetlivosť, hnev, zúrivosť, pasívna agresivita, náznaky paranoje, neochota prevziať zodpovednosť, nepredvídateľnosť, gaslighting, manipulácia, klamstvo, projekcia, porovnávanie sa s inými, porovnávanie vás s inými, zvádzanie, nevera. Súbor týchto vlastností sa často vyskytuje u narcistických osobností. Budeme sa v našom seriáli venovať podrobnejšie každému z nich. Vysvetlíme si na príkladoch, ako vplýva daná povahová črta na narcisa, jeho okolie a jeho partnera. Život s narcisom je často ako liatie vody do vyschnutej studne. Narcis chce počúvať pochvaly, komplimenty, dostávať pozornosť. Vy mu úprimne poskytujete všetky
pre zdravý vzťah potrebné ingrediencie, no z vyprahnutej studne neprichádza žiadna ozvena, nezačne v nej vyvierať prameň, čo by napojil váš smäd po rovnocennom vzťahu. Mnohí narcisi nie sú schopní akceptovať seba ani ostatných ako celistvé bytosti s dobrými aj zlými vlastnosťami, so silnými aj slabými stránkami. Majú tendenciu posudzovať niekoho ako úplne dokonalého alebo ako úplne chybného. Majú tendenciu požadovať vysoké výkony a víťazstvá. Ich svet je čierno-biely. Čo sa začne diať, ak vedomé či nevedomé prestanete naplňať narcisové predstavy? Čo sa stane, ak upozorníte na vaše potreby? Čo sa stane, ak poukážete na nespravodlivosť alebo nerovnováhu? Prichádzajú jeho tresty, tichá domácnosť, ignorovanie, neprejavovanie citov a náklonnosti, pasívna agresivita, zúrivosť, ponižovanie, očierňovanie, vyhrážanie sa, škodoradosť, chvastanie sa. Za týmto všetkým sa v hĺbke narcisovej duše skrýva obrovský pocit vlastnej nedostatočnosti. Krehké, ublížené malé dieťa, ktoré nebolo svojimi rodičmi videné a rešpektované, od ktorého boli neustále požadované dokonalosť, výnimočnosť, úspechy a víťazstvá, ktoré prestalo vnímať svoje pocity a potreby, ktoré sa odpojilo od svojho ja a preto je závislé na vonkajšom potvrdzovaní od iných. Zmena je možná, často však vo vzťahu s narcisom otálate, nedokážete odísť. Väčšinou je to dôsledok traumatického pripútania, dôsledok neistej vzťahovej väzby, ktorú máte. Prečo sa človek s úzkostnou väzbou a narcis magneticky priťahujú? Aj tieto pojmy a dynamiku toxických vzťahov si vysvetlíme v samostatných dieloch nášho seriálu. Na záver mám pre vás citát o schopnosti ľudí meniť sa, o schopnosti zmeniť situáciu, v ktorej sa nachádzajú, hoci im je nepohodlná. Zmena prichádza vtedy, keď je bolesť zo zotrvania, v nepríjemnej situácii alebo na nepríjemnom mieste, väčšia ako bolesť zo zmeny. Urobili ste prvý krok, urobte aj ďalšie. Pozrite si ďalšie časti nášho seriálu.